Vítajte pri mojom slogu číslo 2 a začíname ako inak našou obľúbenou novou športovou činnosťou, a to badmintonom NTC, ktorá nás neskutočne baví od januára nového roka. A proste to šport je, človek sa aj hýbe, oddychne si, porozpráva, zrelaxuje, proste všetko. Vyzerá to jednoducho, no dá to zabrať hlavne na telo, kosti, svaly a tak ďalej. Tu sa oblekám, chystám jak stále nejakú originálnu pózu som tu urobil pri obliekaní a ide sa na to. A tu si už makáme, naša klasická hodinka. Ideálny čas úplne stačí. Keď ešte maximálne na to pôjde ešte lepšie, tak taká hodinka a pol. Ak niekto chce prijať výzvu, tak príjmame 2 na 4. Tento záber sa udial ešte v pondelok, kedy nás kamoši pozvali nad jazerom, kde bývajú, na mexický večer, a toto je ikonická jazda Boltom smerom na jazero a tu už máme super hody mexické, ktoré nám pripravili naši kamaráti Kristian a Nika a bol to úžasný večer. Tak či to bol mexický večer Desperado Tequila, tak som išiel pre istotu radšej do roboty pešo. Krásne na čerstvom duchu som sa prešiel za prítomnosti slnka. Mám to do práce asi tak 10 minút pešo, takže bežne chodím aj skoro každý deň, pokiaľ nemusím ísť autom. Čiže super takto bývať po blízku svojej práce. V stredu som sa vydal do Humenného, kde som nesol svoju Moniku, ktorá tam mala poradu s ďalšími manažermi. Takže som sa prešiel do mesta, kde som dávno nebol. Takže mal som takú okružnú jazdu Košice a Humenné dokopy 2,5 hodín. Bolo to zase príjemné. Prišiel som pozrieť kolegov do Allianz centra, ktoré majú v Humennom naozaj pekné priestory v obchodnom centre a prevezol som sa na eskalátoroch a tak som tam nahral to obchodné centrum. Tu som už následne vyrážal z Humenného naspäť do Košíc, kde ma čakali stretnutia s klientmi a samozrejme po ceste, nakoľko som ešte mal čas, tak som zastavil na super kávu na nádhernom priestore na pumpe Shell obci Bydovce. Dal som si chutný sendvič, kávu, naozaj to stalo za to a tým, že som skoro stával, tak bol to super štarter do dňa a príjemná pauza počas cestovania po Slovensku, po východnom Slovensku. A tu už idem na diaľnicu smer Košice a voilà, už som u mojej barberky Julie, ktorá ma dala dokopy. Stále keď prídeme, skvelo pokecame a strih stojí za to. Dávam odkaz na jej profil Instagrame do popisu videa. A tu už mám finál strih, Bulldog Barber od Julie, ďakujem pekne. A tu už presne do kancelárie, nakoľko ma čakala práca, takže takéto krátke video zo stojana z auta. V kancelárii klasická robota, e-maily, vypracovať nejaké ponuky, dať si pritom kávičku. Úplne taký môj bežný deň, kedy sa venujem týmto činnostiam v kancelárii. Tu už máme v štvrtok, 6:10 odchod vlaku Košice Poprad, kde som išiel na novoročnú poradu manažerky Janky, ktorá ma zavolala, aby som povedal jej a jej týmu o tom, ako pracujem v sociálnych sieťach, čo mi to prináša a aké nástroje používam. A tu už máme nádherné zábery z cesty do Popradu. Vystúpil som akurát v Poprade a kráčam dievčatám, ktoré ma čakali s autom a tu už cesta Banskej Bystrice. Pozrite sa, aká nádherný záber na Vysoké Tatry ráno o 7:30, nádherná hmla, slnko, hory, sneh. A tu už si klasicky sedím v aute, vozím, sedel som vzadu, konečne som nemusel šoferovať a tak dievčatá ma bezpečne odviezli tam a tým, že sme išli aj naspäť, tak aj naspäť. Začnem veľmi pekne ďakujem. Tu je už naša centrála, teda naša budova Allianz v Banskej Bystrici, kde sa novoročná porada konala. Takéto pekné priestory tu majú. Čakalo na skvelé občerstvenie, ktoré pre nás Janka pripravila na túto poradu a tu sme na konci porady, kde som sa odfotil s dievčatami aj s Jankou a bol to naozaj super deň, naozaj. Tu už máme odchod z Banskej Bystrice, naozaj pekné miesto, teda mesto. Bol som tam druhýkrát a rád sa tam určite vrátim. A tu už neviem, či som fakt šiel cez Donovaly, lebo väčšinou chodím iným smerom,
tak dievčatá mi ukazovali, že vraj tu má Boris Kollár dosť veľa vecí v týchto svahoch a zjazdovkách. Tak celkom pekné miesto, sneh sa míňa, ale tak možno ešte nejaký bude. No a tu už mám záber z kokpitu, teda ako sme cestovali domov naspäť do Popradu. A späť do kancelárie. Takže ďakujem, keď ste došli až sem a dopozerali ste celý môj slog číslo 2. Tu sa chystá trojka, keďže nový týždeň, pondelok, opäť kolobehu, takže majte sa pekne a želám vám pekný a úspešný týždeň.